Edko? Bratka, zistil som, že to upratovanie môže byť celkom zábavné, keď má správnu motiváciu. A tá tvoja dnešná motivácia je? No, jednoducho celú noc som nad tým rozmýšľal a zistil som, že sa musím viac snažiť. Pretože aj ty, aj ja sa chceme starať o Zuzku, ale treba ju upratať aj nakúpiť, tak som si povedal, chlapče, ty musíš skôr vstať. No. Nemusíš sa viacej snažiť. Urobím to ja. Ale prosím ťa, čo? Čo urobíš ty? Zostanem doma so Zuzkou. Veď obidvaja vieme, ako máš svoju prácu rada. Áno, ale reštika mi nikam neutečie a variť môžem aj pre vás. Dôležité je, že budem s tebou a so Zuzkou. Ale ja nechcem, aby si bola smutná. A tak ja nie som smutná. Však budem so svojou dcerou, ktorú ľúbim a zbožňujem. Dobre. Ale ak by ti náhodou tá reštaurácia len trošku začala chýbať, tak mi to určite povedz. Určite ti to poviem. Zásneš, ja ťa zapálim, čo skrývaš, všetko odhalím. Veď vieš, že ťa ľúbim, ľúbim, ľúbim. Na ničom nezáleží, jedine na nás.